Niečo sa mení. A podľa mňa to už začínajú cítiť aj samotní európski lídri. The war in Ukraine has entered a more dangerous phase now. Russia used one of the most destructive weapons from its arsenal. Posledné dni sme totiž videli útoky, ktoré boli jedny z najsilnejších od začiatku vojny. Masívne explózie v Kieve, zásahy vojenských objektov, hypersonické rakety a obrovský tlak na ukrajinskú protivzdušnú obranu. Ale najzaujímavejšie na tom všetkom je niečo úplne iné. Podľa mňa nejde len o samotné útoky. Ide o atmosféru okolo nich, o reakcie politikov, o to, čo sa hovorí a hlavne o tom, čo sa nehovorí. Moje meno je Peter Ťurek a toto je Globálny kompas. Ak vám toto video prinesie hodnotu, podporte ho lajkom, komentárom a odberom, pretože práve to pomáha dostať tieto informácie medzi čo najviac ľudí. Taktiež nemáme prístup k nášmu starému kanálu a musíme začínať od znova, takže každá podpora teraz pomôže viac než inokedy. A poďme sa pozrieť na to, prečo si myslím, že sa momentálne môžeme pozerať na začiatok oveľa väčšej eskalácie. Celá situácia sa začala po útoku na internát v Starobilsku. Podľa dostupných informácií malo ísť o študentské dormitórium. A práve tu som si všimol jednu veľmi zvláštnu vec. O tejto udalosti sa v západných médiách prakticky skoro vôbec nehovorilo. Nevideli sme masívne titulky, nevideli sme veľké reportáže. A podľa mňa práve toto vytvorilo obrovský informačný kontrast medzi tým, ako tú situáciu vníma Rusko a ako ju prezentuje Západ. Dokonca sa tvrdí, že novinári mali možnosť miesto navštíviť. Niektorí tam vraj aj išli. No veľké západné médiá ako BBC či CNN sa podľa všetkého miestu útoku vyhli. A práve potom prišla ruská odveta. A tá už bola úplne iná liga. Podľa dostupných informácií Rusko použilo orešník. Zbraň, o ktorej sa posledné mesiace hovorí čoraz viac. A teraz si všimnite jednu vec. Keď prišli útoky na Kyjev, veľa európskych politikov okamžite začalo hovoriť o ruskej agresii. Ale skoro nikto nespájal tieto útoky s tým, čo sa stalo predtým v Starobilsku. Podľa mňa to vytvára pocit, ako by tie útoky prišli z ničoho nič. Ako by neexistoval žiadny kontext. No zároveň som si všimol ešte jednu vec. Keď sa objavia podobné útoky, západní lídri často najprv reagujú šokom. A až potom sa začne vytvárať spoločný naratív, že Rusko tým vraj ukazuje slabosť, nie silu. Lenže otázka znie, ak je to prejav slabosti, prečo tie reakcie pôsobia tak nervózne? Podľa dostupných informácií boli cieľom útoku aj veliteľské bunkre ukrajinskej armády a vojenskej rozviedky južne od Kieva. Hovorí sa, že práve tam mohli byť presunuté niektoré dôležité veliteľské centrá. A tu prichádza detail, ktorý podľa mňa mení celý príbeh. Tvrdí sa, že zirkony už údajne nie sú odpaľované len z lodí, ale aj z mobilných pozemných systémov. Ak je to pravda, tak to znamená, že Rusko môže tieto rakety odpaľovať z rôznych častí svojho územia alebo z oblastí pod svojou kontrolou. A to dramaticky komplikuje situáciu ukrajinskej protivzdušnej obrane. A výsledok? Počas posledných útokov mala ukrajinská protivzdušná obrana podľa všetkého veľké problémy. Objavili sa zábery masívnych požiarov a veľkých zásahov v Kieve. Podľa dostupných informácií bolo vidieť hustý dym nad viacerými budovami, fabrikami a priemyselnými objektmi. Zároveň sa porovnávali ukrajinské dronové útoky na Moskvu, kde ruská protivzdušná obrana podľa všetkého fungovala výrazne lepšie. A práve tu podľa mňa vzniká veľmi nepríjemná otázka pre Európu aj NATO. Čo ak sa podobné útoky budú opakovať častejšie? A toto je možno najdôležitejšia časť celého príbehu. Takto komplexný útok sa podľa mňa nepripraví za pár dní. Hovorí sa o tom, že Rusko už pripravuje ďalšie útoky podobného typu. Orešník, kinžaly, zirkony, drony, kombinované útoky. A podľa mňa je dôležité uvedomiť si ešte jednu vec. Toto podľa všetkého nebola jednorazová operácia. Tvrdí sa, že podobné útoky sa môžu počas leta ešte výrazne stupňovať. A úprimne, podľa mňa práve toto začína v Európe vytvárať nervozitu. Posledné týždne som si všimol ešte jednu zaujímavú vec. Putin začína hovoriť oveľa tvrdšie než predtým. Môžeme povedať, že už prakticky neverí v úspešné rokovania. A podobne hovoria aj ďalší ruskí predstavitelia. Dokonca zaznievajú slová o tom, že rokovania s Američanmi sú prakticky mŕtve. A toto je podľa mňa veľmi dôležitý moment, pretože ešte pred pár mesiacmi sa stále hovorilo o diplomacii, o možnom prímerí, o rokovaniach. Dnes
Dnes sa tieto rozhovory prakticky rozpadajú. A namiesto mierových rokovaní čoraz viac počujeme slová ako ofenzíva, eskalácia, výroba dronov, nové sankcie, ďalšie raketové útoky. A pritom je zaujímavé, že Európa podľa všetkého stále verí, že situácia sa obracia v prospech Ukrajiny. Objavujú sa názory, že Rusku dochádza čas, že Putin potrebuje dohodu a že tlak sankcií nakoniec Moskvu zlomí. Lenže zároveň realita na fronte podľa mnohých vyzerá úplne inak. Hovorí sa o pokračujúcom ruskom postupe v oblastiach ako Záporožie či Konstantinovka. A dokonca aj niektoré zdroje bližšie k ukrajinskej strane údajne priznávajú, že ukrajinské protiútoky momentálne neprinášajú výrazné územné zisky. Veľmi zaujímavá je aj ekonomická časť celej situácie. Na západe sa často hovorí o kolapse ruskej ekonomiky. Lenže podľa dostupných informácií sa momentálne deje niečo úplne iné. Inflácia v Rusku vraj začína prudko klesať. Dokonca sa objavili správy o deflácii počas niektorých týždňov. Objavujú sa aj názory, že Ruská centrálna banka bude musieť časom znižovať úrokové sadzby. A tu prichádza možno najzaujímavejší detail. Tvrdí sa, že Rusko financuje vojnu hlavne z daňových príjmov a nie masívnym zadlžovaním. Zatiaľ čo Európa ide čoraz viac do dlhov, Rusko vraj financuje vojnu hlavne z hotovosti a príjmov štátu. A práve toto môže podľa mňa vysvetľovať, prečo Moskva stále pôsobí oveľa stabilnejšie, než mnohí očakávali. Na konci celej situácie je ešte jedna veľmi dôležitá vec. Veľa naznačuje aj to, že postoj Číny sa mení. Ešte v minulosti sa hovorilo hlavne o prímerí a zdržanlivosti. Dnes sa však čoraz viac objavujú názory, že Peking začína na konflikt pozerať úplne inak. Dokonca zaznievajú tvrdenia, že Čína už nechce len zmrazenie konfliktu, ale chce vidieť jasný výsledok. A ak je to pravda, tak to môže dramaticky zmeniť celú geopolitickú situáciu. A práve preto si myslím, že momentálne nesledujeme koniec vojny. Podľa mňa sledujeme moment, keď sa konflikt môže dostať do ešte nebezpečnejšej fázy. Otázka teda je, myslíte si, že Európa a NATO stále veria, že Ukrajina môže vojensky zvrátiť situáciu? Alebo sa už v zákulisí pripravujú na úplne iný scénár? Napíšte svoj názor do komentára. A ak vám video prinieslo hodnotu, nezabudnite na like, odber a zdieľanie, pretože práve to pomáha tomuto kanálu rásť.